OK, takže ideme spraviť koláčik. Koláčik urobíme úplne jednoducho. Ideme si odvážiť tieto potrebné ingrediencie. Čiže v tom rade máme odvážiť ...400 g múky. Polohrubej. Nastavíme si. OK. Potom máme tu. Takto. Trošku si odsypeme. Dobre. 400 g múky. Vynikajúce. 400 g múky. Máme zhruba 2 dl mliečka, trošku si ho dáme zohriať, aby bolo také vlažné, už je to hotové. Tu máme heru, hej, polovičku hery. A dáme do mašinky rozmiešať. Dáme si rozmiešať do mašinky. Čiže najprv dáme suché ingrediencie, čiže 400 g múky, nech sa páči. Keď máme to hotové, pridávame, musíme zamiešať si polovičku kvasnic, si zarobíme myštičke s cukrom, čiže polovičku kvasnic si zarobíme pekne. Záležičku cukru, čiže polovička kvasný, tak sa páči. Tam. Tak. Výborne. Čiže. Za pol lyžičky, pol veľkej lyžice, takto, aby som bol presnejší. Za pol veľkej lyžice kryštálového cukru do tých kvasných poprosím. Čiže asi tak dáme na tie kvasnice. Toľko by sme mali. Čiže to dáme trošku, si to tak trošku im pomôžeme. Takto. Za chvíľku sa nám z toho spraví pekný kvások. Sám fantázia. Čiže máme základné ingrediencie pripravené, hej? Polohrubá múka 400 g. Jedna šálka mlieka vlažného. Polovičku heri alebo ceri, alebo čo máte na pečenie. A polovičku kvasnic s cukrom. A jedno vajíčko, aby sme to mali. Dobre. Čiže dáme si do toho ešte jedno pekné vajíčko. Sem. Okay. To bude použité na prípravu cesta. Keď bude cesto hotové, tak potom začneme pracovať na úprave povrchovej. Čiže pôjdeme marhulový džem navrch potrieť. O, správna konzistencia kvásku. Áno. A máme už pripravené. Múka je na spodku. Hneď za tým sme dali polovičku tej hery. Potom sme dali 2 dl mliečka, teda jednu šálku. Takého vlažného. Hneď za tým sme dali jedno vajíčko. Kvások je tam teraz a 1 hodinu 35 minút mi to bude trvať v mojej pekárničke na zamiesenie a potom sa môžeme s tým hrať ďalej. Keď je cesto vymiesené, necháme ho vykysnúť. Uvidíme ešte, ako nám to pôjde, tak uvidíme na hodinku. Sa rozhodli nakoniec spraviť, bude ešte trošku inšie. Byli sme tvaroch, cesto nám už trošku vykyslo, to je v pohode.
A ideme si to zarobiť pekne do misky. Nech máme na tvároch zarobené. Takže otvoriť. Je to jemný inkelco. Tak sa bude ľahko miešať. Vyškrapkáme si to lyžičkou pekne. Takto. Hop. Dobre. Cit. Tak. Čiže. Čo si dáme do tohto tvaru? Úplne jednoducho vajíčko. Hop. Tak. Veľký telenok sa nám zíde, keď budem deckám farby zarábať. Nech sa hrajú. Akrylové. Ešte rožku, je čisté. Dobre. Tak. OK. Krémia. A dáme si tam vanilkový cukor. Nech sa páči. Vanilkový cukor. A pekne to zamiešame. Nech to má správnu konzistenciu. Pekne vonia, pekne vonia. Tak. Inkelco. Čiže máme si také buchtičky z toho, a nie buchtičky, vlastne koláče. Vykrajame ich pekne, ak sa patrí. Zamiešať pekne, hop. Daisy. Dobre. No. Takže to by sme mali. Školicový cukor si necháme na koniec. A teraz môžeme sa pohrať s tým cestom tu. Čiže potrebujeme tvarohové si dáme tuto, takto. Tuto si to pekne utrieme. Čisto. Takto. Sem. Pekne. Hygienicky. Cesto. Tato. Tak. I
ropy. Budeme to robiť preto, že to máme takto pekne spravené, to cesto nám krásne nafúklo. Tak. Dobre. Trošku si to spalkáme. My sme to mali rovnomerné. Dáme si rozohriať trubu na tých 170 stupňov. Nech sa páči. Dáme si plech. A čo spravíme je, dáme si na to papier. A môžeme začať vytlačať. Zadne ideme si nejakú širšiu šálku. A to bude úplne fajn. Môže byť aj takáto. Tak. Pozrieme sa na to. To, že nebudú úplne okrúhle, môže vadiť iba tým, čo majú strašne perfektný život. Takže, nech sa páči. Perfekto. OK. Trošku sa zamiešame zase. Rozkotulkame. Tak. To môže byť tak 5-7 mm hrubé. Ja si myslím, že to bude akurát. Dobre. Tvar cesta nie je dôležitý, keď budeme vykrajovať anyways. Čiže... OK. Nebudú perfektné, to bude akurát perfektne super. Tento môžeme zarobiť znova. Takto, takto. Takto. Takto, to je jeden plech. Dáme si druhý plech. Dáme si perfektne papier na pečenie. Tak. OK.
ďalší. Jeden. Asi to rozpálkáme. Čo nám zostalo? OK. Ničky zase. Tak. Spravíme si jeden taký väčší, koláčik. Nejakého takého tvaru, aby to bolo zrozumiteľné každému. Na to samozrejme môžu byť čerstvé ovocie alebo zavárané pravdepodobne, ale pre mňa osobne marholové, marholová marmeláda bude fajn. Decka sa budú isto tešiť takisto. Tak. Ozdobiť. Nádherne. Pretože deťom strašne záleží na tom, jak to vyzerá. Pokračujeme ďalej. Čiže perfekto. Tieto koláčiky máme nachystané, truba je rozohriatá. Prvá várka môže ísť dovnútra. Ak sa páči, na pol hodinku. Druhú várku si nachystáme sem. Čo sme sa rozhodli spraviť je, že samozrejme dáme lekváč, teda tú marmelátku. Navrch tu môžeme dať samozrejme trošku viac, keďže je to väčší koláčik. Nakoniec, to sú všetko zdravé, dobré veci. Krásne. Teraz sem. Tak. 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 Trošku nám ešte ostal marmelády, možno celú použiť na tento jeden veľký koláčik, prečo nie? Nič sa zle tam nestane, keď to bude tak. Fantázia, nech to má pekný marholový šmakes. Dobre, myslím, že to môžeme nehať. Čiže, zhruba tak. Tak. Ešte to pripravíme, upravíme koľko chceme. Roztiahnuť túto zlepky tyto kraje. No. OK. Máme pripravené, umieme si ruky. Tak. Necháme to pri ruky tam postať, ešte nič sa tomu nestane. Zatiaľ kým si cesto oddychne, takéto čisté, si môžeme upratať múku, lebo nepotrebujeme už. Kamček už nepotrebujeme. Válček nepotrebujeme, môžeme si ho umyť, pretože prečo by sme mali na čakať, samo sa to neumie. Teraz si omývame múku, aby sme mohli začať nakladať v tvaroch. Vyčistiť. Nech nám tu nič nedostane. Tak. Rukoša
čisté už teraz. Super duper. Hotovo. Šúcho zlučietko. Dobre. Máme toto hotové, pripravené. Truba sa nám rozohrieva. Môžeme sa začať maličky hrať s tým tvarohom. Čiže dáme si čistú lyžičku. Keďže je to z riedky, to bude veľmi jednoduché. A nebudeme to riešiť nejako extra. Tvaroh. Takto. Opsi dezi. To sme nechceli. Takto. Sem. A tu tam samozrejme trošku viac, keďže je to väčší koláčik. Čiže trošku si ho takto rozotrieme. Nič sa s ním nestane. OK. Toto si musíme... Ja. Dobre. Môže byť. Jedna časť. Časť. Znova. Tak. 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 Tak to. Pekne na to rozlieva sa krásne. Vynikajúco. Teraz môžeme vybranie. Nech to má nejaký šmak. Dobre. Tam, kde sa nám zdá, že sme dali málo, môžeme dať trošku viac. Žiadna chyba sa nestane. Vôbec. Prečo by sme mali robiť plané. Dajme viac. Koláčikom to nevadí. Tak. Nech máme výborné pevné koláče. Takto. Dobre, máme hotové. Číslo 2, čiže tvarohový a dáme do toho marmeládu. Iba, nebudeme dávať slivky, vlastne dáme na budúci koláč, čiže dáme marmeládu, takisto. Otvoríme si marmeládu, otvoríme si malú lyžičku tentokrát. A snažíme sa to tam umiestniť rozumne. Niekde zhruba na stred, už sa trafíme, zatiaľ nám to ide. Tak. Nikiel to. Dobre. Čo by mohlo tam byť ešte veľmi dobre? OK. Dáme si ruky. Tak, teraz čo by sme mohli ešte spraviť teoreticky je, deťa rozdelím tvarov, ktorý si dajú. Dobre veci, prečo nie, škoda by to bolo vyhodiť. Takto. Aby som aj tak barátne oblizovať, ale sa hádať o to, že čo kdo radšej to pekne rozdielme, jak to robia disky a budeme v pokoj. Tak. Miňo. Dobre. A máme všetko pripravené.
pripravené, koláčik si odložíme tu sem a čakáme, kým sa nám to upečie. Čo môžeme ešte spraviť je, čakáme ten škoreciu cukor, dáme pred koncom, samozrejme nebudeme to teraz riešiť. A máme to asi tak, že máme teoreticky celkom čistotu, aj keď sme varili od ušu. Takže pol hodinku a uvidíme čo. No, my sa nám ešte pečie ten koláčik, zatiaľ si môžeme pomývať pekne šporák. Úplne jednoducho. Takto. Nech máme hygienicky doma. Tak. Strašne je to ťažké, namáhavé si utrieť šporák, veľmi je to namáhavé. Och, neviem, či to prežijem ja. Uff, strašne, trvá to strašne dlho. A no neviem normálne, sarkasticky sa z toho pamätať, jak to strašne dlho trvá, kým toto pomývam. Možno, že až 2 minúty. Uha, 2 minúty mojho života zmarnené umývanie mojho šporáka. Wow. Ťažká robota. Uf. Aj. Hotové. Môžeme sa zapotili strašne. A povedz. Dobre. A to utiahme do sucha. Strašné hláčo. Strašné. Aj. Jak toto môže volať zvládať? Každodenne. Veď to je umorné. Umorné. Popri tom môžem radšej na Facebooku o 20 sekúnd dlhšie. No. OK. OK. Čakáme, kým sa na to upečie, ešte zhruba 20 minútiek. OK. Popozeráme sa na to potom. No, pripravíme sa na vytiahnutie po zhruba 35 minútach. Treba to samozrejme sledovať. OK. Dobre. Kolo číslo 2. Tak, toto bolo pečené asi na vrchnej časti trúby. Teraz dám do polovice trúby a som zvedavý, či to bude mať nejaký rozdiel, či to bude nejaký rozdiel v týchto koláčikoch. Tak to vyzerá celkom slušne. Tá vôňa. Dobre, trošku posypieme škoricovým cukrom, ale veľmi jemne, nebudeme to preháňať, keďže je tam dosť sladkého už samo o sebe a to len takto za štipku, tak, to len tak pre trošku takej šmatisy, jemne, teraz použijeme vanilkový cukor samozrejme. Ten môžeme tiež tak zjemne len z ruchu, tak. Necháme trošku vychladnúť, tam je dole z papiera a budeme čakať na plech číslo 2. Voilà. Vyzerajú dobre, uvidíme ako chutia. No, tak a tu máme výsledok posledného pekáča.